V nasledujúcich necelých 4 minútach by som vám rád priblížil veľmi užitočný e-book ťahák nielen začínajúceho gitaristu, ktorý si môžete zdarma stiahnuť na www.skolahudbyonline.eu. Ťahák začínajúceho gitaristu. Prvá téma, hlavné časti gitary. Stáva sa, že žiaci nevedia pomenovať niečo na gitare. Chce napríklad vymeniť strunu a nevie, ako sa volajú tie kolíky na kobylke, alebo ani nevie, čo je to kobylka, nultý pražec, čo je to hlavica s ladiacimi mechanikami, ako sa volá toto, ako sa volá toto. Tak kvôli tomu sú tu hlavné časti gitary. Na stránke o strunách si okrem toho, na čo sa používajú kovové a na čo nylonové struny, povieme aj vetu, podľa ktorej si na celý život zapamätáme, ako sa volajú jednotlivé struny na gitare. Ďalšou témou je, ako používame brnkátko. Aké brnkátko, ako ho držať, ako silno ho držať, ako silno brnkať. Tieto informácie určite pomôžu každému. V živote som niekoľkokrát podstatne menil držanie brnkátka a z toho dôvodu som aj do tejto publikácie umiestnil fotografie s postupom, ako brnkátko uchytiť a ako ho držať. Momentálne medzi žiakmi, ktorých učím, mám 3 ľavákov. Je to dosť vysoké percento a preto sa na ďalšej stránke venujem ľavákom, kde im ukazujem možnosti, ako ľaváci zvyknú na gitare hrať. Na stránke s názvom Prvý rytmus vysvetľujem a naučíme sa rytmus, z ktorého vychádza až 40% rytmov, ktoré sa používajú. V článku Schéma akordových značiek som vysvetlil značky, ktoré sa pri označovaní akordov používajú. Krúžok, plný krúžok s číslom, x-ko, prázdna struna, to máme v schéme akordových značiek. Na stránke Tóny v notovej osnove predstavujem veľmi užitočnú pomôcku, podľa ktorej si zapamätáme na celý život názvy tónov na linajkách i v medzerách. Pamätám si ju asi od roku 1970, keď ma ju naučila na ľudovej škole umenia moja pani učiteľka. Pomerne často prídu za mnou žiaci kvôli tomu, že chcú hrať solovú gitaru, že nechcú hrať doprovod, že chcú hrať solovú gitaru. O tom pojednáva stránka, ktorú som nazval Solo či doprovod. Odhadujem, že možno 99% z gitaristov, ktorí hrajú také 2 roky, už zápasilo s tabulatúrou. Tak, aby ste nemuseli zápasiť, nasledujúcu stránku som nazval tabulatúra a vysvetľujem v nej, čo v tabulatúre čo znamená a ako sa používa. Na stránke Začni základnými akordami som zoradil akordy do poradia, ktoré podľa mňa vám prinesie najväčší pokrok, najväčšie napredovanie. Využil som to, že niektoré akordy majú podobný prstoklad, a teda nie je veľmi ťažké prechádzať z jedného akordu na druhý. Tak som zoradil prvé akordy a máte ich v článku Začni základnými akordami. V závere som umiestnil povinnú stránku o autorovi, kde si o mne niečo môžete prečítať a na konci je doslov, ktorý som prakticky povedal na začiatku. Kompletný e-book ťahák nielen začínajúceho gitaristu si môžete bezplatne stiahnuť zo stránky www.skolahudbyonline.eu.